Zdravíme sme časomieru, tak si budeme startujeme Dunžov Brizovica, po nich už poprosíme Buži Teplice. Tak nevyšlo nám štart, nevyšlo nám štartník, asi nebude problém opäť s Kristonou. Sáňa Zlidia sa nám to poradí. Pozor! Ruží Brezovica, no vyšlo nám to sú na trati, vyšlo. Elektro udávam, video dopredu zoberám. Napravo opakujem, to je rýchlejší čas, 18.56.